redaktori rôznych médií sa ma často pýtajú, že čo je základným bodom nášho programu. Základný bod nášho programu je urobiť poriadok vo verejných financiách. Slovensko 30 rokov funguje so štátnym rozpočtom, ktorý 30 rokov nebol prebytkový, nebol vyrovnaný, ale 30 rokov je stratový. Pýtam sa, môže rodina žiť 30 rokov v strate? Nemôže. Slovenská republika funguje 30 rokov v strate, v rozpočtovej strate. Toto treba riešiť, pretože bez vyriešenia tohto problému Slovenská republika sa nepohne z miesta ďalej. Pokiaľ nepristúpime k tejto veci, tak potiaľ štátny rozpočet bude stále vytvárať väčší a väčší dlh a budeme zadlžovať naše budúce generácie, detí, vnukov. A to nie je žiaduce. Vyrovnaný, respektívne možno aj ziskový štátny rozpočet by sa dal dosiahnuť znížením neoprávnených výdajov štátneho rozpočtu. Náklady na zbrojenie, náklady na podporu imigrantov, náklady neoprávnene čerpané skupinami ľudí, ktorým sa nechce pracovať, zníženie štátnej správy, čiže neoprávnené náklady čerpanie zamestnancov štátnej správy, ktoré štátna správa nepotrebuje. Môžem povedať príklad. Teraz pred 2 týždňami bol zvýšený počet námestníkov na jednotlivých štátnych organizáciách a na ministerstvách o 50. Neviem, ako k tomu mohlo dojsť, keď vláda je dočasná, na čo potrebuje zvyšovať počet zamestnancov. Toto nemajú čo riešiť. Len rozumným pohľadom na čerpanie položiek výdajovej časti verejných financií dokážeme dosiahnuť, aby štátny rozpočet bol buď vyrovnaný, alebo dokonca ziskový. A súčasne by sme navrhovali, aby poslancom Národnej rady boli zmrazené platy na celé volebné obdobie. Lebo oni zase chcú zvýšiť o 2000. To sú veľké sumy. Uspojené prostriedky by sme mohli použiť na zvýšenie dôchodkov, na zvýšenie platov v zdravotníctve, v školstve, na podporu mladých rodín, na zdravotne postihnutých a zdravotne ťažko postihnutých.